Takže poďme sa hneď na úvod zamyslieť nad jednou z najväčších záhad ľudského správania. Viete, od malička nás učia veriť jednej veci, že to, ako sa ľudia správajú, je dané čisto ich vnútorným charakterom. Dobrí ľudia robia dobré veci, zlí ľudia zase tie zlé. Znie to logicky však, ale čo ak je táto rovnica tak trochu neúplná? V dnešnom vysvetlení materiálov z knihy Bod zlomu od Malcolma Gladwella sa pozrieme na teóriu, ktorá doslova otriasa základmi toho, ako vôbec chápeme ľudskú motiváciu. A obzvlášť pre študentov psychológie, sociológie alebo vlastne pre kohokoľvek, kto chce pochopiť tie skryté síly v našej spoločnosti, bude toto zistenie absolútne kľúčové. Na prvý pohľad sa nám môže vzdať, že vznik nejakej módnej vlny nových inovácií alebo dokonca nárast kriminality sú len také náhodné javy. Ale ako sa tieto trendy vlastne šíria? Malcolm Gladwell si položil celkom prevratnú otázku. Čo ak sa šíria úplne rovnako ako obyčajné epidémie? Predstavme si napríklad takú náhlu jesennú chrípku. Začína to úplne nepozorovane, v autobuse zakašle pár ľudí a zrazu bum, leží s horúčkou polovica mesta. A presne tento istý princíp sa netýka len vírusov. Zločin, predaj úplne nového produktu alebo aj revolučné myšlienky dokážu v spoločnosti explodovať úplne, ale úplne rovnakým spôsobom. Dnes máme pred sebou jasný plán. Najprv sa pozrieme na to, ako sa myšlienky šíria ako vírusová epidémia a prejdeme si 3 pravidlá tzv. Bodu zlomu. Potom si zadefinujeme to najdôležitejšie, samotnú silu kontextu. Aby to nebola len suchá teória, ukážeme si to na fascinujúcom príbehu z newyorského metra a na známom stanfordskom väzenskom experimente. No a na záver zistíme, ako zmena prostredia dokáže reálne zmeniť správanie nás všetkých. Časť 1. Myšlienky ako vírusová epidémia. Základom celého tohto výskumu je jeden fascinujúci fakt. Obrovské zmeny vždy pramenia z úplných drobností. Keď si vezmeme klasickú biológiu a vírus chrípky, ten rastie najprv veľmi nenápadne, doslova po milimetroch. No a presne takto fungujú aj tie sociálne epidémie. Či už sa bavíme o tom, že si zrazu všetci kupujú jeden typ tenisiek, alebo o prudkom náraste kriminality v meste, trend naberá na sile tam niekde pod povrchom a robí to až do momentu, kým nedosiahne taký ten kritický bod zlomu. Vtedy to proste exploduje a zasiahne to obrovskú masu ľudí. Časť 2. 3 pravidlá bodu zlomu. Gladwell identifikoval 3 takéto základné pravidlá. Prvým je zákon malého počtu. To v praxi znamená, že naozaj malinká skupinka extrémne vplyvných ľudí dokáže rozšíriť informáciu raketovou rýchlosťou. Druhým je faktor chytľavosti. Teda myšlienka musí byť taká, že sa vám okamžite prilepí na mozog a nezabudnete na ňu. Ale my sa dnes špeciálne zamerieme na tretí bod. Na tú najzásadnejšiu, no často úplne neviditeľnú prísadu, ktorá mení pravidlá hry. A tou je sila kontextu. Časť 3. Čo je to vlastne tá sila kontextu? Sila kontextu nám hovorí jednu veľmi jednoduchú, ale o to radikálnejšiu vec. Naše správanie je neskutočne silne ovplyvnené prostredím a okolnostiami, v ktorých sa práve nachádzame. Naše činy jednoducho nie sú diktované len tým, aký sme vo vnútri. Viete, toto je pre náš tradičný pohľad na svet celkom šok. Znamená to totiž, že aj úplne bezvýznamné detaily okolo nás majú obrovský vplyv na to, ako sa zachováme. Pre každého študenta, ktorý sa snaží prísť na to, ako vôbec funguje naša spoločnosť, je toto absolútny základ. Časť 4. Príbeh z newyorského metra. Samozrejme, tieto teórie sa vždy najlepšie chápú na reálnych príkladoch. Poďme sa vrátiť v čase do starého newyorského metra. Kedysi to tam bol čistý chaos. Všade špína, vagóny kompletne počmárané grafity a rozbité okná. Neskôr ale mesto zaviedlo radikálnu zmenu. Čisté prostredie cez politiku tzv. Nulovej tolerancie. Úrady prestali naháňať len tých najväčších zločincov a začali vo veľkom odstraňovať grafity a prísne trestať ľudí, ktorí cestovali na čierno. Znie to možno zvláštne, že? Prečo by čistenie stien malo pomôcť proti ťažkým zločinom? Vysvetlenie je pritom čisto psychologické. Keď sa prechádzame prostredím, kde sú rozbité okná a počmárané steny, náš mozog si to preloží po svojom. Spustí sa nám taký ten podvedomý vnútorný monológ. Keď sa zjavne nikto nestará o túto stanicu, tak tu asi neplatia žiadne pravidlá. Nikto nenesie za nič zodpovednosť. A presne takto nám chaos v okolí dáva tiché, ale neuveriteľne silné povolenie na to, aby sme aj my porušili zákon. A toto podvedomé uisťovanie nášho mozgu pokračuje. Neboj sa, tvoje činy sú tu v pohode, aj tak ťa nikto nechytí. Je to fascinujúce, pretože úplne bežní ľudia, ktorí by v čistom normálnom prostredí zákon v živote neporúšili, sa zrazu začali prispôsobovať tomuto rozbitému kontextu. Začali páchať drobné prečiny proste len preto, lebo ich správanie odrážalo to, čo bolo v ich okolí úplným štandardom. Takže
Riešenie nespočívalo v tom, že by mesto zrazu mávnutím čarovného prútika zmenilo charakter svojich obyvateľov. Nie. Zmena kontextu zmenila všetko ostatné. Tým, že sa vyčistili grafity a začali sa riešiť aj tie najmenšie priestupky, závažná kriminalita v celom New Yorku išla strmo dole. To upravené okolie totiž vyslalo jasný signál. Tu vládne poriadok a tvoje činy budú mať následky. Časť 5. Slávny stanfordský väzenský experiment. Tento experiment asi mnohí študenti už veľmi dobre poznajú, je to taká klasika. Obyčajní psychicky úplne zdraví študenti boli náhodne rozdelení do dvoch skupín, na dozorcov a väzňov. Zrazu ich zatvorili do umelo vytvoreného väzenia priamo v suteréne univerzity. No a to, čo sa začalo diať potom, šokovalo aj samotných výskumníkov. Títo študenti takmer okamžite, a to doslova s hrôzostrašnou intenzitou, nasali svoje nové roly, ktoré im diktovalo prostredie. Z dozorcov sa stali naozaj krutí ľudia a z väzňov úplne submisívne obete. Hlavný záver z tohto desivého pokusu je naozaj mrazivý. Kontext dokáže formovať naše správanie oveľa silnejšie než akákoľvek naša osobnostná črta. Nespravila z nich krutých dozorcov ich zlá povaha. Bol to ten suterén, tie uniformy, jednoducho ten kontext, ktorý úplne prepísal ich identitu. Je to silný dôkaz toho, že tá naša predstava o stabilnom charaktere môže byť niekedy len ilúziou a sme extrémne závislí od nášho momentálneho prostredia. Časť 6. Zmena prostredia mení správanie. A tu prichádzame k pointe. K samotnému bodu zlomu. Znamená to pre nás jednu fantastickú vec, ako spoločnosť nie sme vôbec odsúdení na zánik len pre nejaké naše vrodené negatívne vlastnosti. Ak je problém v kontexte, môžeme ho proste vyriešiť. Zmenou prostredia dokážeme vedome budovať pozitívnu zmenu. Môže to byť fakt taká drobnosť, ako vymalovať škaredú chodbu na internáte, pridať svetlo na tmavú ulicu alebo upratať okolie. Týmto jednoducho preprogramujeme tie tiché signály, ktoré naše okolie neustále vysiela do nášho mozgu. A to nás privádza k záverečnej otázke. Až sa najbližšie ocitnete v prednáškovej sále, v práci alebo sa len tak prejdete vonku po meste, skúste sa naozaj pozorne rozhliadnuť. Aké neviditeľné sily práve teraz formujú vaše správanie a správanie ľudí okolo vás? Aké drobnosti vám dávajú podvedomé povolenie na to, ako sa zachovať? Sila kontextu je doslova všade. Zostáva len na nás, aby sme si ju konečne začali všímať a využili ju v náš prospech.